V krátkom príhovore vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát sa nachádzam na strednom Slovensku v jednej opustenej administratívnej budove. Tí, ktorí trochu sledujete urbex scénu na Slovensku, budete vedieť, o ktorú budovu sa jedná určite. Bol som tu v januári 2022. Možno, kým toto video bude verejné, budova sa už zbúrala, možno sa zrekonštruovala, možno vandali zničili na nepoznanie toto skvelé miesto. Video má trvanie asi 16 minút. Na konci videa sú vystrihnuté zábery z tohoto miesta. Je to akoby bonus pre všetkých. Nachádzame sa v pivničných priestoroch. Bola tu jedna takáto zasadačka. Kompletne zdokumentovaná minulosť vo fotoalbumoch tu ostala. Kompetentných asi viac nezaujíma minulosť týchto kúpeľov. Presúvame sa ďalej, keď si všimneme senzor pohybu zakrytý kúskom papiera. Senzory v budove sú funkčné, niekde funguje, dokonca aj elektrika. Strávili sme tu asi 3 hodiny a za ten čas nikto nedošiel za nami. Budova neviem odkedy je opustená, ale dôvod prečo je to takto ako to teraz vidíte je ten, že sa postavila nová a všetky nepotrebné zariadenia, nábytok a veci tu nechali na pospas osudu. Do miestnosti, kde boli niekedy kancelárie, presakuje dažďová voda. Steny aj nábytok pomaličky hníjú. Veci sú poprehadzované. Zlodejov neodradil ani fakt, že sa v budove nachádzajú senzory pohybu. V miestnej ústredni je nejaký prístroj napojený. Neviem, na čo slúži a či vôbec ešte funguje. V pivničných priestoroch boli takéto malé sklady s nepotrebnou zastaralou kancelárskou technikou. Určite by si zaslúžili byť na lepšom mieste ako tu. Je pravidlom, že pod každou väčšou administratívnou budovou bol vytvorený kryt civilnej ochrany. Aj tu sa jeden nachádza. Podľa fotiek, ktoré som videl z tohoto miesta, je plne zariadený, nezničený, dokonca v kryte funguje aj elektrika. Bohužiaľ, v čase našej návštevy sme sa vnú nedostali. Podľa mojich informácií, niekto ho vnútra zašprajcoval. Je to dobré kvôli tomu, že ho vandali nevykradnú a nezničia. Horšie je, že sme sa to nevedeli pozrieť. Miestnosť označená ako školiace stredisko je vlastne skladom nepotrebnej výpočtovej techniky, ktorá v dnešných časoch je už zastaralá a vlastne aj nepotrebná. Síce niektoré veci by ešte možno poslúžili, nie každý má predsa doma najmodernejší počítač. Na konci chodby bola jedna väčšia miestnosť. Dokumenty zo skriň sú vyhádzané na pingpongovom stolíku. Vzali si iba to najdôležitejšie. Smerujem na prízemie, kde sa nachádzal niekedy hlavný vchod do budovy. Hneď za dverami sa nachádzala malá vrátnica. Aj tu zostali len samé nepotrebné veci, ktoré už nikto nechce. Boli tu kancelárie. V jednej z nich sa nachádza dokonca ťažký trezor. Miestnosť bola starostlivo zamrežovaná.
nespočetné množstvo rozsádzaných dokumentov na chodbe. V prázdnej kancelárii zostali tieto retro svietidlá vyrobené niekedy v 70. rokoch. Na najvyššom poschodí som si všimol funkčný zvonček na stene. Bolo tu riaditeľstvo kúpeľov. Za koženými dverami je všetko zdevastované. Stropné svietidlo visí len na pripojenom kábli. Toto poschodie je asi najviac zdevastované. Elektrika prečo nie je odpojená, naozaj nechápem. Vypni. Staré retroplagáty tu zostali po posledných zamestnancoch. Darčekové balenie nejakej kozmetiky, staré vianočné osvetlenie, šálky od kávy. Na prehnitom kancelárskom stole je nedotknutý písací stroj na mieste tak, ako ho tam nechal posledný zamestnanec. Voľakedy v týchto priestoroch sedel riaditeľ týchto kúpeľov. Neskôr bol aj ministrom. V týchto dňoch tento pánko robí obvodného lekára. Neviem, čo by si pomyslel, keby videl, ako dopadlo jeho bývalé pracovisko. Pozrite si teda aj vystrihnuté zábery z tohoto miesta a keď sa ti páčilo toto video, nezabudni mi to dať najavo prostredníctvom komentu alebo palcov. Uvidíme sa o týždeň u ďalšieho zaujímavého videa. Ahojte.